vedci dokážu vysvetliť, prečo k nám najlepšie nápady najčastejšie prichádzajú v sprche. Toto je inak neuveriteľné. Dobre sa sústredte. Podľa nich to má úplne jednoduchý dôvod. Sprchovanie patrí medzi nenáročné činnosti, ako napríklad prechádzka, počas ktorých má náš mozog tendenciu blúdiť, čo otvára tok kreativity. Teraz, jedným z vysvetlení efektu sprchy je, že vytváranie kreatívnych nápadov si vyžaduje rovnováhu medzi sústredeným lineárnym myslením, ktoré obmedzuje originalitu, a neobmedzenými náhodnými asociáciami, ktoré sú len zriedka užitočné. Ak teda prežijete celý život pod sprchou, stanete sa zrejme géniom. Nerozumiem ani nič. Však, nič. Skúš po slovensky teda. Nič. No, tak, ja si to musím dať preložiť. Nie, prečítaj si to pod sprchou. No? Toto, že mi nenapadlo. Vidíš? No? Ale ja napríklad zbožňujem sprchu, už viem kvôli čomu, lebo vtedy akože tá najväčšia obrazotvornosť všetko prichádza. Ale niekedy sprche naozaj viete zažiť aj nečakané situácie. Ja keď som býval ešte ako študent... Ja už nie. Ja keď som býval ešte ako študent na internáte v Mlynskej doline, tak tam sa diali také veci. Ja som sa sprchoval, mali sme izby a na tej chodbe bola taká, no chodbičke, také vnútorné chodbičke, bola spoločná sprcha pre tie 4 izby. A ja sa tam sprchujem, spievam si a zrazu normálne sa sprchujem, tá pára tam lieta okolo, my sme ani nemali tie závislosti tam na čo. A zrazu len pozerám, ja som tak otvoril oči, že Ježiši Mária, a tam upratovačka si veselo pucovala podlahu a taká prekvapená na mňa pozerá a hovorí, no čo, ešte ste nevideli upratovačku? A ja taký prekvapený hovorím, že prepáčte, ale hovorím, že ja sa tu sprchujem, že som nahý, hej. Ona, Ježiši, taký som ja už videla a podalšia hovorí, však ja už mám staré oči, ja už nevidím nič, že môžete byť kľudní. No... Ale nebolo tým iné. A ja tak hovorím, že no len aby ste nič nevideli. Ona, ne, nebojte sa, nevidím nič. A tak si dobrá, to vedro odchádza, sa otočila a hovorí, len toho pavúčika v rohu si dajte preč, že o chvíľu to bude sama síť. A... Ale to myslím, že vieš inde. Malého pavúčika v síťke. Je, to je ale milé, pavúčik. Tiež som nepočul, Tomášov pavúčik. Taký malý, ani ja som ho nevidel. Moje kamarátke sa pýtal manžel, že bol som včera, ale teda riadne naliatý, opitý. Všimla si si to? A ona odpovedala, všimla som si, bol si pod sprchou a kričal si, halo, halo, prečo mi z telefónu tečie voda? No tak to sú, ani celkom je mi jasné, že prečo si tomu nerozumela. Je to pekná blbosť, že pod sprchou otvára sa tok kreativity. No, tak... A však to sa deje hlavne na záchode a človek ešte pri tom môže aj sedieť. Tok kreativity. No. Ale treba povedať, že u nás na Slovensku, neviem, vy si to asi ešte pamätáte, ale za môjho detstva sprchy a sprchové kúty neboli. Ako väčšina sa z nás kúpalo vo vani. A len vane boli. My sme nemali sprchu. A vždy sme vlastne vo vani musíš sedieť. A vlastne takže... Preto a čo je... tým chceš? No? Preto si myslím, že u nás je preto tak málo géniov. Aha. Hej? Takže... Ale, lebo... A ja dokonca som sa kúpal s rodičmi. Ja neviem, či sa myslelo na nejaké šetrenie vody alebo na energie. S vlastnými? Ale určite sa nemyslelo na psychické dôsledky detí, ale ja mám tiež niekoľko týchto sprchových myšlienok, ktoré som si spísal, ktoré mi napadli. Napríklad, že varovanie nedotýkať sa by bolo asi divné, keby to bolo písané Brailovým písmom. Dejepis bude pre naše deti čím ďalej, tým dlhší a zložitejší. No? Mišo, teda, ale nechoď často po tú sprchu. Keď kradnem cére sladkosti, vlastne robím dobrý skutok. A predstav si, Eňa, že mozog vlastne nazval seba sám mozog. Kristi, ale teraz toto je...
Zlatými písmenami, Mišo. Som génius. Zlatými písmenami. Ešte máš niečo, Mišo? Nie, mám. Na budúce to nemôžeš nám všetko. To je plnú baňu. Ja som sa dnes nesprchovala, preto som vôbec nepochopila. Vy ste tu všetci hovorili stále o sprche, že kedy prichádzajú tie nápady. Ja vám poviem, ale to hovorím naozaj pravdu a mám to dlhodobo odskúšané. Ja mávam, podľa mňa teda najlepšie, ja si tak myslím, nápady. Ráno, keď sa zobudím ešte v posteli, že kým nevstanem, ležím, čo bude a tak ďalej, rozmýšľam a vtedy. Teraz už mám na stolíku taký zápisníček a pero, aby som teda nezabudla, ale už potom vstanem a tak ďalej. Ale dakedy som nemala a to nikdy nezabudnem, že zobudila som sa teraz, fú, dobrý nápad, už nemám, vyletela som z tej postele, spálne máme na poschodí, utekám dolu schodami, na schodoch zrazím skoro muža zo schodov a hovorím, prepáč, prosím ťa, musím utekať, nemám papier. A on mi kričí, ani na Dolnom Vecku není, musíme kúpiť. Ale Eni, nehovoríš vôbec zle, lebo veci z Mendelejovej tabulky v Brne. Tabulky? Dobre. Ono to presne tak je, akože psychologicky, keď sa zobudíš, tak je to asi, že minúta, dve ľudský mozog funguje tak, že ešte nenapojí sa na to, čo vlastne sa reálne v živote deje. Čiže tu prvé dve minúty, ty myslíš, že celý svet je pekný, krásny a nič zlé sa vo svete nedeje. A vtedy je presne ten moment, kedy ty môžeš naozaj kreatívne a vymýšľať pekné veci a zaujímavé. Čiže to docent, je úplne doktor, je to tak. Kandidát vied, no. Mišo Satmári, prehovoril. Ďakujem. Ja, ty už sa prestáš sprchovať. Už nás tu začínaš. Keď sa dva motýliky zalúbia, čiže majú ľudí v bruchu. To zase z tej vani. Hovorím. Toto je živý dôkaz, že treba sa kúpať z rodiny.